Podle mě to tam. V tom bílém tričku, že nás, že furt nás natáča. Ano, já si to těž myslím. Mami? No čau, mami. Nevím, jak ti to mám povedať, ale som sa vychrapal s fotrom. No. A dosť nám to akože sedelo. Tak asi zostávame spolu teda. Tak si zbal šminky a handry a ťahaj. My zostávame proste, hej no. Dobre, čau. Tieto mami, ty kokos. Zdravíčko, vy tu robíte? Is it US? No. But I, you English speak? Yeah. Can I have one question? Yeah. I am going to one beatbox contest. Yeah. And my friend told me that it's good if you won't just heard 50 seconds of the beatbox. And tell me your opinion about it. Go ahead, play it. Okay. Yeah. Thank you. So this is it. That's all. It's cute. Yeah? It's cute. So, you think I win? If I think you're gonna win, I haven't heard the others. Ah, okay. I have to hear the others. Okay, so thank you. But I'm going to. Good luck. Yeah, thanks. Dobrý, prepáčte, že ruším. Hovoríte po slovensky? Môžem sa vás iba opýtať jednu otázku? Áno. Idem na jednu súťaž tanečnú a chcel by som sa vás opýtať na váš názor, že ako to vyzerá, že čo mi na to poviete, lebo nejsem si úplne istý. Vedeli by ste, ja vám to iba, pár sekúnd vám to iba ukážem tanec, mi na to niečo poviete. Či to je... To máte 10 sekúnd, vám ukážem. Však dá to tancujte, Čo ty je... Čo hovoríte na to? Chce mi povedzte, jak sa ten tanec volá. To je, že robot... Robot alebo že Electric Bubi? Môže byť. Môže byť? Prosím vás, neviete mi poradiť? Ja sa chcem opýtať tuto v Leviciach, že vraj majú byť nejaké také sochy z Azerbajdžanu a oni majú chrliť šmrnc. Neviete? Také dvojnohé, také karikatúrky. Oni tuto niekde, ak tečie rieka, ani z jednej... Mladých? Šmrndopálov? Neviem. Dobre. Môžem sa spýtať? Viete po slovensky, že? Dobre, ja mám takú otázočku, že ja idem teraz na takú súťaž matematickú a tunak tu máme za chvíľku, že či ma neviete preskúšať, že hociaké príklady môžete streliť. Ale len, že či ho dám. Úplne mi, ale nemusíte vysvať povedať, len mi skúsiť niečo, že dať a ja to skúsim, že povedať. Nejaký hociaké, aj štvorciferné číslo to môže byť. Ja si len pred... Nejaký násobok krát? Hej, násobok, kľudne. Tak ja mám 500 krát 283. 620. Šitá 620, nie? Tak ešte jeden, môžete, prosím. Posledný, a už. Tak to isté. Jaké to bolo? 500x 1380. To ja neviem, či je to správne, takže... Určite je. Asi je, že? Ale ďakujem. No. Každopádne, ste zlata, díky. Náhodou neviete mi len tak streliť z hlavy príklad. Úplne hociaké, ja to len vypočínam, lebo sa musím trošku rozcvičiť. Aký obsah? Úplne, že najväčší, jaj, dajte, že najväčší príklad mi skúste dať. Iba jeden príklad a poviem, ja len potrebujem si mozog precvičiť. Ja neviem, 13 na druhu plus 17 na druhu. 642. Super. Tíkebe, jak ušla od neho. Ale bol určite správny, takže. Mohol by som poprosiť, že by si mi odfotil iba jednu fotku. No, ale ja mám takú pozičku, tak musíš tak... Chcem toto bingo mať v pozadí. Môžeš. Rýchlo. Opa. Ďakujem pekne. Ďakujem. Maj, ďako. Si náš nemusel podkopnúť tú macochu vtedy, ne? V tej kúpeľni. Za to, že kradla tú bižutériu. No, tak prepáč, no ale... Tak som ho podkopol.
jak na ňo kúkal, ty kúkal. Ty kúkal. Zináš nemusel podkopnúť tú macochu vtedy, ne, v tej kúpeľni, za to, že kradla tú bižutériu. No tak prepáč, no ale tak som podkopol. Čo je na tom, aký problém? Ale ona tie jesenné tyčinky kradla, vieš, aj stále. A tu ti to dosvedčuje každý, že proste iba mi kradla tie šaškoviny. A za to, že som sa jasne oboskával, proste s mojou macochou, tak ako sesternica teraz čo? Ty sa prvom rade boskal s mojim tatkom. A to mi vadilo na to. Čo ti, aký čisto? To nevadilo. Nie, keď mi sa doboskával, ešte mi je oplul ksicht. Lenže to hovoria tvoja macocha, pravda je úplne inde. Vieš čo? Každý to dosvedčí, lebo si černoch. Čo? Prosím vás, kde je toto do, na tú druhú štúru? Nasleduje zastávka. Čo to ch... Jaká to ma rozosmialo. Toto do, na tú druhú štúru? Nasleduje zastávka Centrum. No však áno, ja si to tiež myslím. No. Hej, hej. Jasné. Čo spravil? Áno, ja si... Centrum. No však áno, ja si to tiež myslím. No. Ja? Hej, hej. Jasné. To punky vyzul. Everything okay. I smoke a lot, but then I can't breathe. Počuj. Počuj ma? Otázka jak verpečku. Otázka jak verpečku. Počuj. Počuj ma? Že mne sa zdá, že henten v tom bielom tričku, že furt nás natáča. Aj teba, aj mňa. Vidíš to? Má normálne kameru. To natáčal, myslíš, že predtým, ak som tu sedel, alebo? Vidíš to? Sa mi zdálo, vieš, že ten... Vidíš? Tíha kuka. Že má kameru. Ten dole. Ten v bielom tričku. Vidíš ho? Jak keby nás točil proste, ja nechápem. Nerozumiem. No, že nás kameruje asi. Nás dvoch kameruje asi. Ja na začiatok by som veľmi rád vedel, že odkiaľ ste, ako sa voláte? Tak ja som z Mošo Maďarom Varu, volám sa Ríšo. Výborne. Ambros a z Komárna. Ja som Andrej a som z Bratislavy. Výborne, chlapci, mojou úlohou teraz bude zistiť, že čomu sa vy venujete. Jednohlasne sa skúsme zhodnúť, vy traja, že čím ste chceli byť, keď ste boli mali. Na 3, dobre? 3, 2, 1. Autolakovník. Kardiochirurg. Výborne, super. Koľko zhruba peniažkov, koľko tuke vám pípe na účet za mesiac v tom, čo sa... Teba úplne vynecháme, lebo ty si zavodol, to vidím na tom, ono. Koľko ti vie tak akože v tomto, čomu sa ty venuješ, koľko, akú výplatu vieš mať? Tak keď sa dobre kosí, že proste vychádzajú tie trávniky v lete, tak viem zarobiť aj no, 600. Čo? No. Akože ja som úplne vysmiel, pri tom je to úplne normálna suma. Ty koľko? 12 tisíc cc. Dobre, dobre, tým pádom, ak som to správne pochopil, ty kosíš, ty si out mimo hry. Ty, 12 tisíc, to sú veľké palky, to ty musíš mať nejakých ľudí pod sebou. Mám, dosť. Tykáš si s nejakými vplyvnými osobami? Tykám. Napríklad, že čau Robo, čau Zuza. Čau Marcel, áno. Ty si športový komentátor, Marcel Merčiak. Áno. Športový komentátor. Áno. Výborne. Dobre, a teraz ešte ty z Mošu Maďarováru. Či to, čo robíš, bol tvoj vysnívaný job, alebo či máš vyštudované to, čo teraz robíš?
Ja som neštudoval, ja mám len základku. A čak robotu nemám, tým pádom životné minimum. Dobre, super. Myslím, že ja chcem ešte nakoniec. Áno, odpovednú za chvíľku. Amros. Strašne dobre do toho robíte toto celé. Že vy ste, že fakt, že dobrý štát a sa dobrá partička. Z refrenu chalani, že dobrý ste. Fakt, že môže byť. Refren. Som hrdý na vás. Sebastian! No poď si ten betl, ne? Poď. Ja? Áno, ty. Tak poď. No dávaj. Chlapi, urobte nám kruh. Poď. Poď. Poď, poď. Áno, čo môžem, že môžem, no, rady je. No, je to. Fucking I run the road, I run the road.